28. januára sa primátor Vranova nad Topľou Jan Ragan stretol s predstaviteľmi cirkví pôsobiacich na území Vranova. Na stretnutie boli pozvaní všetci kňazi, nielen správcovia farností. Hneď v úvode sa primátor poďakoval všetkým, ktorí sa tohto priateľského stretnutia zúčastnili, za ich prácu, ktorú v uplynulom roku vykonali v oblasti duchovného života v rámci výučby náboženstva a za ich celkové pôsobenie na území mesta. Zároveň sa poďakoval aj za spoluprácu pri tvorbe veľmi úspešnej publikácie Sakrálne stavby v meste Vranov nad Topľou. Na tomto novoročnom stretnutí osobitne privítal novovymenovaného pastora apoštolskej cirkvi Miroslava Lenárta. V rámci rekapitulácie minulého roka sa primátor Vranova poďakoval predstaviteľom rímskokatolíckej cirkvi za zorganizovanie slávnosti 20. výročia konsekrácie filiálneho chrámu Nepoškvrneného srdca Panny Márie vo Vranove nad Topľou na Vršku. Duchovným z gréckokatolíckej cirkvi poďakoval za zorganizovanie osláv pri príležitosti z tého výročia posvetenia gréckokatolíckeho chrámu Zosnutia Presvätej Bohorodičky a predstaviteľom evangelickej cirkvi za zorganizovanie spomienkového podujatia pri príležitosti 110. výročia narodenia doktora Cyrila Daxnera. Jan Ragan nezabudol pripomenúť aj to, že v uplynulom roku mesto finančne prispelo celkovou čiastkou 10 000 eur aj na rozvoj cirkvi v meste, a to napríklad na opravu strechy baziliky Minor či opravu fary pri chráme Ducha Svätého. Zároveň podotkol, že v prípade schválenia pripraveného návrhu rozpočtu mesta budú môcť cirkvi aj v tomto roku využiť v rozpočte vyčlenené finančné prostriedky. Hlavnou témou tohto stretnutia bolo blížiace sa referendum o ochrane rodiny, ktoré organizuje občianske združenie Aliancia za rodinu a ktoré sa uskutoční v sobotu 7. februára. Podľa primátora je dôležité zachovať tradičné hodnoty rodiny. V diskuzii preto podporil aktivitu všetkých duchovných predstaviteľov, ktorí propagujú pripravované referendum a zároveň vyzývajú občanov nášho mesta, aby sa referenda zúčastnili a vyjadrili tak svoj vlastný názor k 3 otázkam týkajúcich sa zákazu manželstiev ľudí rovnakého pohlavia, zákazu adopcie detí pármi rovnakého pohlavia a možnosti odrieknuť sexuálnu výchovu detí.